Rómske deti vytrčajú z radu svojim talentom, ktorý v mnohých prípadoch nemôžu rozvíjať pre zlé sociálne podmienky. Ich životy už roky mení mimovládna nezisková organizácia Divé maky, ktorá talentované deti podporuje. Mimochodom, už máte program na sobotu? Môžete ich uvidieť v akcii na Cigánskom Bašaveli pri Dunaji. V štúdiu vítam Máriu Potočárovú Rybaričovú, senior manažérku Divých makov. Pekný deň, vítajte u nás. Ďakujem veľmi pekne, pekný deň vám. Tak s rómskymi deťmi a ich talentom máte už naozaj dlhoročné skúsenosti. Mnohé z nich nemajú pozitívne vzory, napríklad vo svojich rodičoch, nemajú tú morálnu alebo finančnú podporu. Čo dokáže s ich životom urobiť umenie a ten pocit úspechu? Áno, naše združenie funguje už 12 rok. Už 12 rok podporujeme nadané rómske deti zo sociálne slabých rodín vo vzdelávaní. To umenie je veľmi dôležité pri rómskych deťoch, ale pre nás, my sme častokrát vnímaní ako organizácia, ktorá sa zaoberá teda len talentovanými deťmi, že to je taký nejaký náš hlavný cieľ, ale pre nás je to ako si také vodítko, taká motivácia, to umenie k tomu štúdiu. Možno taká vstupná brána. Áno. Prostredníctvom toho umenia sa snažíme našim deťom ukázať, že aj to vzdelanie a to štúdium je veľmi dôležité. A do našho programu teda zvyčajne vstupujú deti na základe toho, že majú talent v nejakej oblasti. Môžu to byť hudobné talenty, spevácké, divadelné, výtvarné. Ale napríklad máme veľa detí ako študijné talenty, ktoré podporujeme na základe toho, že majú veľmi dobré študijné výsledky, samé jednotky, ale nemajú na to ich rodiny, aby ich poslali na nejakú dobrú strednú školu alebo na vysokú školu. Takže máme tie talenty, nie sú len umelecké, ale aj študijné. A tie deti, keď vstúpia do Divých makov, napríklad aj s tým hudobným talentom, tak my sa snažíme ich podporovať v tej oblasti, ktorej sa venujú, ale zároveň im aj ukázať, že aj to všeobecné vzdelanie je veľmi dôležité a možno im niekedy v živote otvorí zase dvere do nejakého iného svetu. Môžete sa pochváliť aj nejakými konkrétnymi príkladmi? Áno, môžeme. Napríklad mali sme chlapca, ktorý prišiel do Divých makov ako cymbalový talent. A vlastne vďaka tej podpore a tej motivácii zistil, že možno sa vie posunúť aj niekam inám. A teraz je piatak na medicíne. Alebo máme chlapca, ktorý začínal ako divadelný talent a teraz je štvrták na STU v Bratislave na chemickom inžinierstve. Stalo sa týmto svojim záľubom a tomu umeniu venujú, ale posunuli sa zase vlastne vďaka tej podpore aj niekde inde. Akú formu má tá podpora rómskym deťom počas celého roka? My rómske deti, ktoré sú v našej organizácii Divé maky, podporujeme prostredníctvom takých troch zložiek. Tá prvá je tá finančná, to znamená, že to štipendium na ten daný školský rok. Každé dieťa má individuálneho darcu a individuálne stanovený rozpočet podľa toho, aké to konkrétne dieťa má potreby. Ten rozpočet je iný u detičiek na základnej škole, ktoré ešte majú nižšie tie potreby finančné, keďže teda bývajú doma a študujú niekde na základnej škole v mieste bydliska. Potom už vyššie potreby sú tých stredoškolákov, vysokoškolákov, kde treba zaplatiť aj internát, strávne, cestovné, možno nejakú režiu nástroja a tak ďalej. Takže tá finančná zložka je ten jeden podporný pilier. Druhý je mentoring, ktorý považujeme za rovnako dôležitý ako tú finančnú podporu. Každé dieťa má prideleného regionálneho mentora, ktorý pôsobí v tej oblasti, kde to dieťa býva alebo kde študuje a ktorý s ním pracuje pravidelne počas celého roka, je pre ňoho motiváciou, vzorom, pracuje na jeho osobnostnom raste, kaučuje ho, mentoruje a snaží sa byť ako keby pre ňoho taký veľký brat alebo veľká sestra, že to dieťa v ňom má oporu a vie, že kedykoľvek sa môže na ňoho obrátiť, či už má nejaký problém alebo či potrebuje sa s niečím iba zdôveriť, pochváliť, vyriešiť nejakú situáciu. A tá tretia forma je, že pravidelne sa snažíme s deťmi stretávať. So všetkými deťmi z Divých makov sa stretávame každý rok na týždňovej letnej akadémii, ktorá býva v Bratislave a je pred našim festivalom Cigánsky Bašavel, ktorý bude aj teraz vlastne už o 3 dni. A potom počas roka mávame tréningy a workshopy pre staršie deti z Divých makov, pravidelne 4 až 6 krát do roka, kde sa s nimi stretávame na 2-3 dni a pracujeme práve na tom osobnostnom rozvoji a na rozvoji rôznych zručností líderských, komunikačných, finančných a tak ďalej.
Práve festival rómskej kultúry Cigánsky Bašavel bude už túto sobotu, 26. Áno. augusta pri Dunaji na nábreží Eurovea. Program bude rozdelený na sprievodné podujatia, ale to gro bude na hlavnom pódiu, kde budú môcť návštevníci vidieť v akcii práve aj talentované deti z Divých makov. Aký tam bude program? Tak ten program začína o 3. bude trvať až do 10. Všetkých by som chcela divákov srdečne pozvať. Naše deti sa už vlastne od soboty pripravujú v Bratislave. Strašne sa tešia. Niektoré vystúpia poprvýkrát. Je to pre nich veľká vec, že sa môžu predviesť pred takým veľkým publikom. No, bude tam z každého rožku trošku. Na začiatku otvoríme festival matine klasickej hudby, pretože niektoré naše deti sa venujú klasickej hudbe. Potom bude začínajúca repová skupina rómska, ktorá tiež je teda jeden z našich štipendistov z Divých makov. Bude tam flamengo show, kurz rómskeho tanca, vystúpia kapely ako je Hološi band, tradičná rómska kapela, zahraničný host z Maďarska, Caravan Familia. A potom hlavný program bude dvojhodinový gala program Deti z Divých makov, kde sa predstavia aj hudobníci, aj speváci, aj tanečníci. Ten začína o 8:00 večer a na konci to uzavrieme letným kinom, kde budeme premietať rómsky film. V rámci tých sprievodných akcií môžeme spomenúť napríklad živú knižnicu, pretože tam sa budú rozprávať skutočné ľudské príbehy. Koho sa budú týkať? Budú sa týkať práve detí z Divých makov a ich príbehov, pretože častokrát deti majú za sebou ťažké príbehy. Pochádzajú mnohé z rodín, ktoré tu naozaj mali v živote ťažké. A to, kam sa dostali teraz, bola veľmi veľká cesta a ťažká cesta. A častokrát mnohonásobne ťažšie ako pre nás. Preto za to si ich veľmi vážim a obdivujem, že sa dokázali dostať tam, kde sú, aj napriek všetkým predsudkom a prekážkam, ktoré ich v živote postretli. A práve oni sú pripravení na to, aby tie svoje príbehy divákom vyrozprávali a aby otvorili svoje srdcia. Čo tiež chce istú dávku odvahy určite? Nie je úplne ľahké ísť takto s kožou na trh a otvoriť sa a porozprávať vlastne pred cudzými ľuďmi svojich príbeh. Ale vieme, že častokrát, keďže už tretí rok ideme robiť divú knižnicu, sa to mnohých ľudí naozaj veľmi dotkne a dokážu sa potom pozerať na celú rómsku problematiku úplne inými očami. Festival Cigánsky Bašavel, ktorého toto vlastne už je 9. ročník, je pre nás veľmi dôležitý aj tým, že je to priestor pre ľudí na spoznávanie rómskeho umenia a kultúry. Pre naše deti je to priestor na to, že môžu vystúpiť a ukázať ľuďom to, na čom celý rok pracovali, ale považujeme to aj za veľmi dôležitý nástroj na lámanie spoločenských predsudkov a preto je tento festival pre nás veľmi dôležitý. Želáme, aby prišlo čo najviac ľudí povzbudiť rómske deti. Počasie by malo byť fajn, takže ďakujeme, určite to bude pekne. Ďalší vydarený ročník. Všetko dobré a dovidenia. Ďakujem, dovidenia. Na festival rómskej kultúry Cigánsky Bašavel sme vás pozvali s Máriou Potočárovou Rybaričovou, senior manažérkou mimovládnej neziskovej organizácie Divé maky.